chcem sa ťa spýtať, ako tráviš 1. november? No, je mi nejakú. No, dobrá otázka, len ťažko sa mi odpovedám momentálne, ale... Máš nejakú tradíciu, chodíte s rodinou na hroby, alebo máte doma party Halloween? Ale tak, tak doma si pred Sviatkom všetkých svätých, samozrejme, že si doma vyrežeme každá svoju tekvičku podľa svojich predstav. No a samozrejme aj pred Sviatkom všetkých svätých, samozrejme, že chodím sviečky zapáliť. To je samozrejmosť, lebo potom na Sviatok všetkých svätých aj tak autobusy nechodia. Takže väčšinou tak nejaké 2-3 dni ešte oné pred Sviatkom všetkých svätých, samozrejme. No a doma v podstate oddychujeme a na našich blízkych, čo už nie sú medzi nami, si zaspomíname. No. Takže nejakou minútkou ticha aspoň. Čiže máte také skorej rodinné domáce zbliženie, áno? Tak dá sa to tak zhrnúť. Ako tráviš 1. novembra? Som iba vonku. Nechodíte s rodičmi na hroby? Iba niekedy. No 1. november je deň všetkých svätých, ako dušičiek. Mm. Máte na to nejaký zvyk alebo tradíciu rodinu? No asi nie. Čiže nenavštevujete pozostalých? Aspoň užívate si ten deň ako nejaký iný netradičný, ako Halloween príklad? Niekedy iba chodíme s kamarátmi a večer chodíme klopať ako Halloween. A vyrezávaš tekvičku? Teraz už. Iba družine, ale už tam nechodím. A nejaký disfraz alebo prezliekate sa do niečoho? No, raz sme sa prezliekali, ale už nie. Už sa neprezliekame. Už si na to veľký. Ako trávite 1. november? No, po minulé roky štandardne to bolo vždycky teda návštevou hrobov. No a tak minulý rok to bolo inak, keďže boli tie obmedzenia. No a tento rok tieto žarnovické vybavíme, ale tak tam priebežne chodievam tiež v rámci aj vychádzok a tak. A máte aj nejaké netradičné zvyky na 1. novembra? Nie. My to nejako neriešime, ani Halloween, ani tekvice, ani sviečky, takže nie ako... Sme radi, že je voľný deň doma, tak to si oddychneme a väčšinou sa skôr tak navštívime s rodinou k jedným rodičom, druhým, tretím. Tak. A máte nejaký rodinný zvyk na tento deň? Nejakú tradíciu rodinu? V našej rodine to veľmi takto nefičí, takže nie. My sme hlavne radi, že je voľno. Vybavíme tie hroby a to je asi taká tradícia skôr rodinná, by som povedala, že sa to spojí aj buď s nejakou návštevou, keď to bolo, že sme išli ďalej, alebo keď sme išli so Starkou, tak sme vždy vzali do kaviárne, to bol pre ňu taký výlet, takže tak. Ako trávite 1. november? 1. november, no ja to mám blízko cintorín tam, ja tam aj bývam, takže rodičov zo Žiaru mám tu pochovaných, tak chodíme tam. No a teraz sme troška vynovili, dávali sme tie biele kamienky, tak synovia sa mi o to postarali, tak máme už aj vyzdobené. No a preferujete také umelé výzdoby na hroby, alebo hľadáte nejaké také bioprírodnejšie? Viete čo, nedávame veľa, ale tie vresy mám 3 kúpené, tak to je ako živé. No a potom taká veľká kytica jedna, to sa dáva, ale to si aj odložíme, lebo to není ďaleko. Tak v zime, keď dávame tam zase vianočnú troška výzdobu, tak si to zvyknem do sáčka, do pivnice a to je škoda vyhadzovať, keď je to pekné, že není to ešte zničené. Takže 2 roky to sa dá použiť. Takže nemíňam nejako tak, aby som to zahadzovala, no. Takže tak. A máte nejakú rodinnú tradíciu na 1. novembra? No stretávame sa, prídu ako synovia aj s rodinami a ja strašne rada varím, tak už troška prichystám niečo a teším sa, že prídu a že im môžem ponúknuť niečo. Takže. Aj si vyrezávate tekvičku? Nie, to my už nie, ale možno, že ako vnúčka má 5-ročného chlapca, tak ona býva v Hodruši na Vrchách, tak to už robia oni, no. My už nie ako starší, ale rada chodím do klubu, aj teraz idem z klubu. Čo robíte na 1. novembra?
Alebo ako trávite tento deň? No tak snažíme si uctiť všetkých svätých zosnulých a zapaliť sviečku. Pobeháme hroby. No, asi tak. Máte nejakú rodinnú tradíciu každý november? Myslím, že nie. Čekvice zvykneme vyrezávať s dcerou, so staršou, táto ešte nie, ale tak s tou budeme. A tak, no. Čiže viac slovenskú tradíciu ísť na ten cintorín? Určite áno, slovenskú, tie americké, tie sú u nás veľmi praktizované. A hroby zdobíte prírodnými materiálmi, alebo vyhľadávate nejaké umelé ikebany? No, kúpujeme tie také gule, také živé, neviem, ak sa to volá, tie kvietky kúpujeme a sviečky zapalíme. Tak. A keď mamina spraví niečo z ihličia, nejaké tam ozdobí to nejakými šiškami, to spravíme. Ako trávite 1. novembra? 1. november je už dňom, kedy už máme popripravované všetko, ako sa patrí, aby sme si uctili našich nielen rodičov, ale aj starých rodičov, krstných rodičov a širokú rodinu. Lebo patrí sa, to je to posledné, čo môžeme už pre nich spraviť. Zapáliť sviečočku, pomodliť, odporúčať ich, aby tam na tom druhom svete odpočívali v pokoji. No a taká podotázočka, využívate dekoráciu teda na hroby alebo nejakú prírodnú, alebo umelú, alebo čo preferujete? Väčšinou je to prírodné. Síce už cínie sa mi minuli všetky, čo som mal, tak tie už nedám, už kúpim niečo. Ale čačinu na ukladať po hroboch to mám. To je na dvore u nás, to len vyleziem trošku na strom a obstriham si. Včas núdze, hlavne keď je pohreb nejaký, tak vtedy, alebo vypomáhame aj na hroboch niečím, keď je to niečo pekné a dievčatá to vedia v žarnovici poukladať, tak také niečo, ale väčšinou len prírodné. A máte nejakú rodinnú tradíciu na ten deň? Rodina sa schádza, pokiaľ to zdravie dovolí, zo širokého okolia, od Lukáčoviec poza Nitry až po Banskú Bystricu. A občas sa pristaví aj sestrin syn spoza Hlohovca. Takže v ten deň sa zídeme. Je to trošku smutný deň, ale nájdu sa aj pekné spomienky, ktoré sa viažu na rodičov, na starých rodičov a na, skrátka na tých blízkych, ktorých ideme si uctiť.